Zaujímavý týždeň má za sebou MOL Liga Hádzanárok, v ktorej po sobote ako Michalovce, tak Dunajská Streda vstupovali v stredu na druhý semifinálový zápas národného play-off s postupovým mečbalom. Využila ho však len Juventa Michalovce. Strieborné medailistky MOL Ligy v aktuálnom ročníku sa netaja, že titul slovenského majstra je ich prvoradým cieľom. Ežeška Prešov zdolali presvedčivo 35-15 a stali sa prvým finalistom. Na domácej palubovke už Prešovčanky v aktuálnej sezóne pripravili horúce chvíľky nejednému favoritovi, ktorému občas uchmatli aj bod, no suverená Juventa rozhodne nemala v pláne žiadne zaváhanie a po vyrovnaných 7 minútach, počas ktorých Ežeška tradične ťahali opory Dvorščáková, Ratvajská a Vargová, sa postupne svojmu súperovi vzdialovali. V 20. minúte po presnom zásahu najlepšej strelkyne celého duelu Marie Radovičovej, autorky 7 gólov, viedli zverenky Jana Beňadika 11-5 a sériou 6 gólov v závere upravili na polčasových 18-7. Prešov navyše prišiel o jednu z kľúčových hráčok, kanonierku Alenu Dvorščákovú, ktorá citeľne svojim spoluhráčkam chýbala a všetci veria, že zranené koleno neohrozí jej štart na júlových majstrovstvách Európy junioriek v Slovinsku. Druhý polčas už mali Michalovčanky pevne v rukách a neustále navyšovali skóre, pričom strelecky sa okrem Radovičovej darilo aj 6-gólovej pivotke Trunkovej a v skvelej forme sa prezentujúcej Adriane Holejovej, autorke 5 presných zásahov. Najvyššie viedla Juventa v 55. minúte 33-12, keď sa opäť presadila Trunková. Na konečných 15-35 upravila minútu pred koncom domáca Timea Timková. Juventa tak postúpila do 12. finále v rade v najkratšom možnom čase, no na súpera si musela počkať do soboty. Dac totiž svoj finálový mečbal nevyužil a po domácom triumfe 33-24 prehral v stredu v šali 28-30 a vyrovnal sériu na 1-1. Napínavá semifinálová séria sa tak musela rozhodnúť až v treťom súboji v sobotu v Dunajskej Strede. Šala vzala domáci duel veľmi vážne, čo bolo vidno od úvodu. Skóre síce otvorila Réka Bíziková, no presné zásahy Počikovej a dva z ruky Németovej, autorky 9 gólov, posadili domáce na koňa. Po necelej štvrť hodine hry už viedli zverenky Petra Pčolu 10-3. Aj v obrane sa šala nepárala, hosťujúce hráčky do ničoho nepúšťala a darilo sa jej kúskovať útočnú hru Dunajskej Stredy. Tá sa však nevzdávala, trpezlivou hrou v útoku sa dotiahla v 24. minúte na 2 góly. Nezastaviteľná Natália Németová však troma strelami posunula spoluhráčky do kľudu a na polčasových 16-11 ešte zvýšila tvorkyňa útočnej hry Petra Variašiová. V druhej časti domáce pokračovali v rozoberaní súpera. K Németovej sa strelecky pridali Počíková s Kény a v 48. minúte viedli 25-19. Zdalo sa, že víťazstvo šale nič neohrozí, no zverenky Viktora Debreho zlepšili obranu a sériou 3 gólov v 57. minúte odštartovali drámu. Pastorková 50 sekúnd pred koncom strelila kontaktný gól, no posledné slovo v samom závere vyslovila Počíková, ktorá premenenou sedmičkou uzavrela stav na konečných 30-28. Šala si tak udržala nádej na finále, keď Dunajskú Stredu zdolala v sezóne na 4. pokus. O druhom finalistovi sa tak rozhodovalo v sobotu. A veru to bol poriadne tuhý a opäť veľmi vyrovnaný boj, po ktorom sa Dunajsko-Strečanky premiérovo v histórii prebojovali do finále národného play-off a budú čeliť suverennej Juvente Michalovce. Zverenky maďarského kormidelníka Viktora Debreho v rozhodujúcom treťom semifinálovom zápase na domácej palubovke zdolali šaľu 25-23 a sériu vyhrali 2-1 na zápasy. Úvod a vlastne celý prvý polčas bol nesmierne vyrovnaný, hoci šala väčšinou doťahovala tesný náskok domácich. Až v samom závere úvodnej 30 minútovky Dac odskočil zásluhou presných zásahov krídel Bízikovej z Juhož na 3 góly. Následne nepremenila sedmičku Počíková a na polčasových 14-12 upravila tvorkyňa útočnej hry Boglárka Bízik. Po zmene strán potiahla zverenky Petra Pčolu pravá spojka Zuzana Trepáčová a v 37. minúte dokonca Nikola Rácková vyrovnala na 16-16. Domáce však kontrovali trojgólovou šnúrou, čo sa v ďalšom priebehu ukázalo ako rozhodujúce. V záverečnej 5-minútovke hostujúce hráčky dotiahli, ale vyrovnať sa im už nepodarilo a po prehre 23-25 na ne čaká súboj o bronz, v ktorom narazia na Ežeška Prešov.
V českom play-off budú o zlato bojovať Baník Most a Slavia Praha. Favorizovaný Most zdolal Porubu v oboch zápasoch semifinále, keď u súpera vyhral 23-21 a doma 26-18, k čomu prispeli aj Slovenky Lucia Mikulčík a Katarína Kostelná. Slavia po domácej výhre 24-22 prehrala odvetu na pôde Olomouca 25-27, ale pri vyrovnanej bilancii strelila u súpera viac gólov, vďaka čomu sa radovala z postupu.